To nenazval, že experimentál dáta, že neskúšajte doma. Ahoj, tu je Smilo. Smilo. A potom... Vítaj ľudbe! Zdraví ako moment Smilo, aby to ti prišiel vydal zemkratovie s kopačkou, čus! Dneska si vyskúšame taký zaujímavý experiment, kde samozrejme vyskúšame približne 50 striel s kopačkami, bez kopačiek, v rôznych challengeach. Akých challengeach budú kopačky alebo bez kopačky budú lepšie, tak samozrejme toľko bodov sa im udelí. Pripravili sme si rôzne disciplíny, prvou z nich sú samozrejme frikiky. Počkej, dám nejakých 15? 50 deleno 4 je... 12,5. Tak 12 pokusov na každú challenge. A tú polku si rozdelíme. A uvidíme, či je lepšie kopať s kopačkou, alebo či máte lepší cit s nohou bez kopačky. Kód Smilo na 11 T-Sports. Díky. Tentokrát je to trošku okorenené, lebo máme tu samozrejme bránu, ktorá je akože múrik, ktorý skáče. Vyskúšame 12 striel s kopačkou, vyskúšame 12 striel bez kopačky, ideme na to jednoducho. Počkaj, jak si mi postavil ten múr? Ty si stavil múr, ne? Však ty si bránkar. What the fuck, bro? Nie! 30%. To není fake. Tu preto, lebo som použil kód Smilo na 11 T-Sports. Nike fly ide. Teraz vyskúšame doprava dole. A teraz doprava hore. Kokos, tak to je nič. Takže kopačkový test máme za sebou. Ideme tentokrát zase 12 pravých kopov, ale bez kopačky. Ahoj. Teraz som tak mierne nevybalancovaný, lebo pravačku mám vyššie ako lavačku. Bojím sa. Čo? To čo malo? Pozri sa na to! Ší! No toto je debil, šéfko. Teraz sa ukazuje, že kopačky sú placebo. Ej! Štvrtá strela a tretí gól. Reálne vy toto nepotrebujete vôbec, to nepotrebujete. Za tie peniaze si kúpte radšej lepšie ponožky. Teraz celé Slovensko na bosov. Tíš! Ale toto už ma zabolelo. Tak je to pomerne prekvapivé, že na boso sa mi strieľalo o niečo lepšie ako s kopačkami. Môžete mi napísať do komentárov, ako sa vám strieľa samozrejme na boso, keď kopete, že či preferujete botu alebo nebotu. Čože? Tak, bosov nohou som dal toľkoto gólov a ideme mi rovno na ďalšiu challenge, čo sú voleje. Takže ideme vyskúšať voleje, 12 volejov s kopačkou, bez kopačky. Porovnáme si to, ako to bude, koľko dáme gólov a tak ďalej. Ideme na to. Najprv ideme s kopačkami. Gól! Čí! Toto hodnotím ako výkon bez akejkoľvek umeleckej hodnoty. Yeah. No skoro si bol za to od teba odraziť. No konečne, ale už teraz normálne cítim, že aj s kopačkou už ma to trošku bolí. Aha, ja som vlastne chcel tam dať loptu. Si zabiel. Au, ty kokos, ja toto bojoval riadne. No. No. Keď si to zrekapitulujeme, tak samozrejme aj s kopačkou ma tá noha celkom dosť bolela a to samozrejme moja chyba, lebo nespevnil som si dostatočne nohu a ja idem k zraneniu. Dal som toľkoto gólov, ideme teraz vyskúšať bez kopačky a reálne sa neteším. Teraz budem bez ochrany. Počkaj, ale toto ma reálne bolelo. Jau, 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 jau. Toto je peklo. Nie, ja sa normálne bojím vystrieť. Dobre.
ňau, gól, ňau, ďakujem, áno, ší, áno. Doraz leží až na spiskom novovieskej nemocnici. Koľko som asi vystrel? Asi 9, tým vám, neviem. Preto kupujte kopačky. Takže po druhej challenge trošku prehodnocujem tie kopačky, že asi na niečo sú dobré. Reálne tá kopačka vám dosť pomôže pri boliu hlavne, áno. Ideme na ďalšiu challenge, kde už ma to dúfam až tak zboleť nebude. Takže sme pri tretej challenge a tentokrát ideme porovnávať samozrejme kopy z rohov. 12 normálne a 12 na boso. Dúfam, že už ma noha prestala bolieť, aby som vás po toto video dokončil, lebo umieram v bolesťoch. Tradične začneme s kopačkami. Jeden gól! Iš! Ešte ma kúsok pobolieva noha samozrejme. Dobre. Center. Díky. Pohode. Dobrá, ideš po ňu. No, dobre. Je tam. Dyrka klun! S kopačkami z rohu som trafil toľko tou gólov, neviem presne, lebo to nerátam. Ideme teraz bohužiaľ vyskúšať bez kopačky. To nie sú ako priamáky, ty kokos. Nie, neodchádzaj, nie. Hoď ju za plot. Jasné, pohode. Jau. Ja som jak Španielsko bez S. Jau. Je tam, jo, jo, si, jo. Jau, je tam. Je tam, jo! Nepotrebujete kopačky. To len ja sa tvári, že ma to bolí. Ja. Nie! Je tam! Je tam, jo! Pane Bože! Jau. To nedá sa, že experimentál dáta, že neskúšajte doma. Všechny kousky v tomto pozadu prováděli vědecky retardovaní lidé. Vy sami to neskoušejte. Poď! Jo! Jau! Ptička! Jau, počkej! Jau, to som trafil úplne v vedla. Idem! Pozaj, namiesto kopaček si kupujte Krios. Bez kopaček si dal toľko to gólov. Ideme na poslednú challenge a s nej ma určite až tak nebude boleť noha. A celé si to zhodnotíme samozrejme na konci ešte. To reálne ma bolí, už keď mám kopačku na nohu, už ma bolí noha. Dobre, takže máme tu poslednú challenge a to je streľba na terč. Koľkokrát sa trafí do terče s kopačkami, bez kopačiek, to bude dosť zaujímavé. Na druhú stranu som veľmi rád, že to je posledná challenge, že si moja noha oddychne. Ideme s kopačkami. Je tam! Ší! Vieš, ak to je kaskáger, keby bol. Ší! V posledné challenge s kopačkami sa mi podarilo dať toľkoto gólov a ideme bohužiaľ na bez kopačiek, no to bude sranda. Ja sa vrátim. Au, ale trošku ma to bolí. Moc. Jau, to ma bolilo. To si nemá robiť srandu. Čak už tam padni. Jau. No, je tam! Je to tam. Dokázal som to, čo s kopačkou nedokážete. Dobre, koniec. Takže máme tu koniec našeho experimentu a jeden z nás dvoch bude asi musieť potom navštíviť neskôr nemocnicu. Kúpiť alebo nekúpiť. Musím povedať pravdu, ale s ponožkami sa mi oveľa lepšie kopali priamaky ako s kopačkami. To vám musím akože zobrať za dobré. Voleje, to je kategória sama o sebe, to neodporúčam ani doma, ani vonku, ani ja neviem kde. Maximálne tak do balónu. Tie ostatné challenge sa tak viezli, lebo už vám samozrejme bolela v kuse noha, takže áno. Všetko bolo precítené pri volejoch. Dostali sme jeden nápad, že by sme Fifkovi dali otestovať jedny také kvalitnejšie kopačky a na to, aby sme to urobili, potrebujeme vašu pomoc. Či viac lajkov, tak tým skoršie to video príde. Napíš mi tvoj názor do komentáru, samozrejme kopačky pri futbale sú základ a toto bol taký funny experiment, aj keď ja som sa moc nebavil a vidíme sa pri akom ďalšom futbalovom videu.
Ahoj, čaute, majte sa. Pa, pa. Čus, čau. Ahoj.